Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás pri seriáli videí Pasce v otvorení. Dnes som si pre vás nachystal parádnu pascu, ktorá ma naozaj zaujala, pretože je úplne prirodzená, ale na druhú stranu je vždy vyrážajúca, že takýmto spôsobom sa dá veľmi jednoducho vyhrať, poraziť super a navyše krásnym spôsobom. Poďme sa na to spolu pozrieť. Je to inšpirované v podstate budapešťanským gambitom, kedy toto sú hlavné ťahy vlastne toho budapešťanského gambitu. Bielý teraz vyhadzuje pešiaka na E5, ohrozil jazdca, čo je všetko v poriadku. No a tuto vlastne ma toto celkom inak prekvapila táto myšlienka a ja sa to budem pokúšať pretaviť v partiách, teda ak bude super aj trošku spolupracovať, ale tu v podstate štandardne a s tým mám veľa skúseností a veľa dobrých skúseností. Jazdec odskakuje na pole G4, ale je tu zaujímavý odskok na E4. Keď som to prvýkrát videl, hovorím si, fúha, no dobre, ten odskok na G4 má vlastne tú ideu, že chceme zobrať toho pešiaka ako keby naspäť a ten čierny má taký akože veľmi pohodlný vývin a vyrovnáva hru, ale jazdec na E4 ma vyslovene zaujalo, že takýmto spôsobom ako keby odskočiť. No a tu biely teraz pokračuje úplne prirodzene, ide jazdcom na F3, jednoducho vývin, kryje navyše ešte aj pešiaka na E4, nič netradičné. No a teraz prichádza ťah ako z iného vesmíru B6. No a tu si povie ten biely, že vy ste sa museli úplne zblázniť, pretože a tempo zahrá dáma D5, pričom vám visí jazdec a visí vám veža. A teraz, že ako to chcete, preboha živého riešiča, získavam v 5. ťahu figuru a vy ste úplne skončili. No a tu akože podľa mňa vybijete superovi poistky, pretože zahráte úplne pokojne, priatelia, strelec na B7. To akože... Toto chce veľkú predstavivosť, ale keď budete nachystaní, tak hovorím, že buď váš super padne na čas, lebo bude na to pozerať nechápavo, alebo jednoducho si povie, že ste sa museli úplne zblázniť. Strelec na B7. Áno, je toho jazdca, to je pravda, ale však čo je to za nezmysel? Však toho strelca jednoducho vyhodím. A navyše stále teda je ohrozená aj tá väža, aj ten jazdec, preboha živého. To je jaké krytie. Nuž, ale tu začína tá sranda, pretože čierny teraz vyvinie jazdca na C6 a už tá väža je nedotknutelná, nakoľko je krytá dámo. A čo sa stalo? Stalo sa to, že tá biela dáma je tu teraz trošku taká, nazvime to slušne, uväznená. Tak biely má figuru viacej, nič mu nechýba, ale povie si, že áno, tá dáma, lepšie by bolo sa s ňou stiahnuť, lebo Boh vie, čo to s ňou je. Navyše hneď v nejakom ďalšom pokračovanie, keby teraz ten biely si neviem nedával pozor a išiel nejaké optimistické jazdec na C3, tak jednoducho ideme jazdcom na C5 a tá dáma je tu vlastne zrazu hneď aj chytená, takže on s ňou hneď ustupuje na A6. Nuž, ale čierny zapája figury do útoku, strelec na B4 šach. OK, čo sa takého deje? No, nič takého zásadného sa nedieje, až na jeden malý háčik, strelec na D2, OK, tak chcem tie figury vymeniť a potom sa konečne s tou dámou niekde stiahnem, povedzme na A3 alebo na A4, no podľa toho, jak sa im bude hodiť, mám figuru navyše, čo mi preboha chýba. Lenže ten čierny nebude toho strelca brať, ale naopak ide jazdcom na C5 a ohrozuje tú dámu. A teraz je to trošku akože prúse, lebo kam tá dáma má ísť? Kam má ísť? Nemôže sa pohnúť ani na A5, tam ju vyhodí strelec, ani na A4, tam ju vyhodí jazdec, ani na A3, tam ju vyhodí strelec. Áno, môže ísť jedine na B5, no a teraz ale prichádza krásny záver, pretože až teraz si vezmeme strelca na D2, dáme šach, jazdec povedzme vezme na D2 a prichádza veľká jemnôstka celej pozície A6 a dáma je, priatelia, v zajatí, chytená a čierny získava dámu a partiu sa mu podarí vyhrať. Krásne chytenie dámy a hlavne po úplne prirodzených ťahoch v zmysle tom, že pre boha živého po B6 a dáma D5, akože v tejto chvíli, keby som bol biely a nepoznám túto pascu, tak
sa pozriem na supera, že či sa chce vzdať teraz, alebo mu donesiem ešte kávu a tu keď si vypije, tak potom mi podpíše partia. No a po strelec B7 by som asi naozaj rozmýšľal, že či nezavolám akože nejakú, neviem, či sanitku, že toto preca nie je možné. No ale priatelia, po nasledujúcom priebehu, kedy vlastne ten biely nemá veľa možností, ako s tou dámou manevrovať, ona sa tam dostane jednoducho do takého klepca, tak my ju takýmto spôsobom vieme v 10. ťahu chytiť a partiu vyhrať. Ak sa vám toto video páčilo a táto pasca sa vám páčila, budeme rád za váš like, dislike, komentár alebo odber tohto kanálu. No a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.